Dobrý deň. Teraz vám predstavím motorovú pílu Homelite XL alebo Homelite XL. Neviem parametre, ale je tu rok výroby. Tak som vám ukázal. 91 parametre. Neviem, to ešte moja mama kupovala. Ešte ja som nebol na svete. Do domácnosti, ale neviem, ani parametre, nič. Ani na internete som nevidel žiadne parametre. Uvidíme. Tu som teraz opravoval. To som dáva tak provizorne nový šroub a rezá som závit. Ideme si neskúšať, ako to píli. Je to jedno ručná píla. Ja viem, ja by som to nekúpil, ale nevadí. Keď to tu je, tak už urobím na to video. Sem ide olej, mazanie reťaze. Dáme tam trocha oleja na skúšku. Dobre. To nie. Je to taká hračka. Ale kde som dal ten vrchnak, tu je. Ale. A plusy som aj. Reťaz uvidíme. Musí to pršať. Slnko je presne. Kurva. Reviar volá. Nevadí. Utrieme to. Rekek. To je Harika, páte, Marika, páte. Kde si bol zase si mokrý, jak taká myš? No, veď. No, takže. Je to Homelite XL. Voľnobeh to nedrží, ale čo už s tým. No. Dobre. Thank you.
píli kupovať toto. Viacej namordujem ako pri štartovaní, ako pri pílení. Musíme takto. Je malo ísť. Presne to kontajnera mám, tak to je.
No, ako to píli, ale slabo, slabota. Dobre. Ak sa vám moje videa ľúbia, môžete dať odber. Zatiaľ